121 ľudí z Topolčian odkázaných na opatrovateľskú službu si za ňu ponovom priplatia. Zastupiteľstvo schválilo zvýšenie denného príspevku z 50 centov na 1 euro. Zdravotne postihnutí dôchodcovia prišli pred Národnú radu vyjadriť svoj nesúhlas. Rôzne osudy, rôzne zdravotné postihnutia a vážny problém platiť vyšší príspevok. To všetko spája ľudí z Topolčian, ktorí už nevedia ako ďalej. Som tak chorá, že ja som ani sama není schopná chodiť už. Ja mám operovaný klb, zlomenú pánev, epilepsiu. Ruku nemôžem dať hore. No, som ako vojnový veterán. Mám 334 dôchodok. To znamená, že štvrtina pôjde na opatrovateľskú službu. Na prvý pohľad je zvýšenie z 50 centov na 1 euro banálne. Nie však pre týchto na pomoc odkázaných ľudí. V Topolčanoch ich je vyše 100. Tí, ktorí dnes platili 80 eur, budú platiť ponovom 160. Primátor mesta argumentuje tým, že v Topolčanoch od roku 2005 tento príspevok nezvyšovali. Dnes je situácia iná. Mesta musia znášať väčšiu záťaž. Mesto túto službu dofinancovávalo sumou vyše 348 000 eur. Mesto sa na nákladoch na opatrovateľskú službu podielalo 88%. Budeme rokovať s ministerstvom financií o možnostiach pomoci samospráve. Ľudia chcú, aby primátor nominant Smeru opäť znížil poplatok na 50 centov. Žiadajú preto o pomoc aj jeho stranického šéfa. Budem na ňo vplývať, aby toto rozhodnutie zvážili, že či neexistuje možnosť niekde inde ušetriť. Na budúci týždeň by sa dôchodcovia mali stretnúť s primátorom, aby situáciu vyriešili. Patricia Macíková a Magda Toučeleňáková, Slovenská televízia.